Dobré ráno, vitajte. Predpokladal som, že teda, ako ste videli na tom titulku, že dáme nejakých dobrovoľníkov. Predpokladám, že všetci, pretože ste prišli, tak chcete byť dobrovoľníci, ktorí by išli tuto so mnou diskutovať a témy si môžeme dať, aké budete chcieť. Tak by som možno, že trošku dodal odvahy. Dovolím si vám niečo prečítať na začiatku. Klimatická zmena, potravinová bezpečnosť, nutričná hodnota potravín, zdravé potraviny, dostupné potraviny, zdražovanie, inflácia, kvalita vody, dostatok vody, sucho, záplavy, povodne, erózia pôdy, strata pôdy, diverzita prírodných ekosystémov, politická nestabilita, zdravie ľudskej spoločnosti, prosperita, blahobyt, mier, budúcnosť našej i ďalších generácií. S týmito témami sa denne ľudstvo a ľudské spoločenstvo, ale aj komunity, jednotlivci stretávame. A tieto témy majú jedného spoločného menovateľa, jednu spoločnú entitu a tým je pôda. Ani nám to nedojde, že? A toto povedal profesor Ratan Lal z Ohio State University. Asi dneska potom, jak Paul Hawken odišiel do dôchodku alebo do penzie, tak asi jednotka v oblasti pôdnych vied. Takže taká možno trošku inšpirácia, úvod k tomu názvu. Takže nech sa páči. Poďte. Dobrovoľníci. Nech sa páči. Prosím, tam choďte za zvukárom, poviete mu, ako sa voláte a poďte debatovať. Môžem ešte niekoho poprosiť? Vy ste sa včera zapojili, poďte. Celkom dobrá debata bola tam u nás potom. No, 1, 2, 3, 4, čiže 3. Vidím tu Jara Jánoša. Poď. Ty si už taký stabilný inventár tohto ročného agrokomplexu. Nech sa páči. No. Takže budeme mať aj bývalého vysokého funkcionára štátnej správy, riaditeľa platobnej agentúry, bola kedy za pána Mičovského, takže teším sa. Nech sa páči. Vítajte. Posaďte sa. Pozor na mikrofón. Kľudne, kde chcete. No a páči sa? Jasné. Vítam. Zdravím, zober miesto. No poďte, to boli super myšlienky, čo ste nám tam... Môžeme si naliať vody, nech sa nám ľahšie rozpráva. No a... Quo vadis slovenské, alebo teda európske poľnohospodárstvo, lebo žijeme na jednej zemi? Téma je len jedna. A taký druhý názov alebo nasmerovanie tejto debaty, už som to naznačil na začiatku, už som vám čítal, že či teda deti našich detí dorobia chlieb náš každodenný aj o 50 rokov na pôde. Václav Cílek hovorí, že keď budeme to robiť tak, ako doteraz v tom poľnohospodárstve, že pravdepodobne nie. A že máme
pred sebou možno ešte už iba 50 žní alebo 50 žatiev, takže nech sa páči. Ja by som poprosil mojich pomocníkov, že by sme dali také prvé kolečko, každý sa predstaví a povie teda zhruba, čo robí a čomu sa venuje. Páči sa. Asi to máme pustené. Raz, dva. Dobrý deň, ja sa volám Stanislav Šulko, som stavebný inžinier a som tu preto, lebo ma poľnohospodárstvo zaujíma z pohľadu konzumenta. A rád by som jedol dobré potraviny, obliekal si veci, ktoré rástli zo zdravej zeme a hlavne vidím, čo sa deje vo svete, počúvam a rád by som sa zapojil tam, kde je to potrebné a momentálne vnímam, že je nanajvýš potrebné zapojiť sa do iniciatívy, ktorá rieši kvalitu pôdy. Pre nás, ale predovšetkým pre tie budúce generácie. Čiže preto som tu. Myslím si, že mám čo ponúknuť, včera sme sa o tom rozprávali. Ja by som rád prispel k tejto iniciatíve po obchodnej stránke a rozvoju biznisu. Myslím si, že je veľmi dôležité prepojiť výrobcov, producentov, ktorí povedzme regeneratívne pestujú, s konzumentmi. Vysvetliť pridanú hodnotu takejto práce a takéhoto produktu, nastaviť správnu cenu tak, aby toto podnikanie malo zmysel pre široké masy, aby to nebolo len pre povedzme tých ako sa volajú tí bradatí zaujímaví chlapi potetovaní, som zabudol, to bolo kedysi známe alebo také populárne. Proste nemôžu to byť exoti, ktorí robia túto prácu, musí to byť absolútny štandard budúcich generácií, a k tomu by som rád prispel. Dúfam, že sa mi to podarí a že mi to dovolíte. Ďakujem. Ďalší. Dobrý deň prajem, moje meno je Jaroslav Janoš. Som sa narodil v gazdovskej rodine. Dlho sme chovali, už teraz síce nechovám, ale vyštudoval som na leteckej fakulte, čiže som letecký inžinier. No a pôsobím v strojárstve, v poľnohospodárstve. Tým, že som sa narodil v gazdovskej rodine, samozrejme, tak som sa dostal aj do vyššej politiky. Bol som generálny riaditeľ pôdohospodárskej platobnej agentúry, kde som tak trošku nasiakol tými politickými problémami a ako to funguje v zákulisí. Nie je to, čo medzi ľuďmi tam samozrejme bežné je, ale aj to, priznám sa dosť, to nie je príliš vhodné, blahé a pre ľudí užitočné. Čiže toto je moja úloha, aby som svojim prispením dokázal tak trochu zmeniť. A nie som tu sám určite, však Robert. Vnímali sme tú snahu tvoju, keď si bol na platobnej agentúre a myslím si, že veľmi pozitívne si tam tie mútne či stojaté vody rozhýbal. Takže myslím, že to má dozvuky až doteraz. No neviem, či to bolo pozitívne, bolo to tak trochu hektické, no ale sú aj, samozrejme ďakujem za pochvalu, alebo aj sú teraz názory, že sme neurobili nič, takže ako čo si majú z toho vybrať. Jedni hovoria tak, druhý tak, takže uvidíme. Nech sa páči. No, ďakujem za mikrofón. No, moje meno je Kristián Skal. Som v podstate úplne z iného oboru, strojný inžinier, zameraním na elektrotechniku. Rodený Nitrančan, ale vyrastal som v strede Žiarskej kotliny. Poznáte Žiar nad Hronom, Hliník, Dolná Ždáňa. A v tom čase každá z tých obcí mala vlastne, hovorilo sa tomu majetky, alebo vlastné poľnohospodárske družstvo. No a keď tam idete dnes, tak väčšinou je to priemyselný areál, alebo je to úplne zapadnuté. Proste, keď by som to tak mal zhrnúť, tak všímam si, čo sa deje a to, čo pán Dohal vlastne v prvej polovici toho zoznamu vymenoval, tak všetky tie deje človek vie vypozorovať. A ak je
ako citlivý alebo nerozhodný v zmysle, že ktorým smerom sa vybrať, tak ťahá ho to niečo s tým urobiť. Takže asi tak na začiatok. Dobre, ďakujem. Dobré ráno. Moje jméno je Jan Pátek, já jsem původně vystudovaný ekonom, takže taky nemám se zemědělstvím nic společného, ani vlastně nejbližší, co jsem se kdy potkal, bylo můj strejda, dělal agronoma jednoho velkého českého družstva a potom po revoluci dokonce to družstvo vedl, takže my jsme doma vždy, když jsme se při rodinných sešlostech, tak zemědělství bylo téma, vždycky jsme o tom hovořili, ale to bylo tak, jako co jsem nejvíc vnímal. A to, proč se dneska dívám tady na tahle ta témata, proč mě zajímají, myslím si, že je důležité se s nima zabývat, je od toho, co mám děti, tak si možná víc uvědomuju, že to, co řešíme, to, co jíme, to v čem žijeme a v čem teda budou žít oni, je něco, co je naše zodpovědnost a že je potřeba o těch věcech přemýšlet. Nejdřív se jim snažit možná o něco víc rozumět jim možná průřezověji v komplexnosti těch problémů, že ty věci většinou nejsou tak jednoduché, jak se při pohledu na jednu věc můžou zdát, takže i tu půdu, jak tady bylo nadnešeno, vidět v tom kontextu, tak který tady byly vlastně představeny, tak je, myslím si, že ať se podíváme do širšího nebo bližšího okolí, tak prostě to, jak se bude dařit něco pěstovat a uživit, tak z toho budou vyplývat věci, které nás budou ovlivňovat v mnohém, prostě směrem pohledu do Afriky, migrace, tyhle ty věci, prostě to ovlivní do budoucna náš život, jestli budeme schopni tady v Evropě a mnohde jinde žít tak, jak jsme to dnes zvyklí. Takže proto si myslím, že je dobré o tom přemýšlet a tak se snažím o tom aspoň přemýšlet. Ja. Ďakujem za tieto vstupné názory. Mňa trošku zaujalo a myslím, že tým by sme sa smerom aj mohli vybrať, jak Kristián naznačil, že vnímal to a to asi každý na Slovensku, že sme teda a boli sme a snažíme sa snáď to nejakým spôsobom zvrátiť, že sme boli významná poľnohospodárska krajina, aspoň z toho hľadiska hovorí sa tomu dneska, že sebestačnosť, ale ja by som skôr upriamil na taký názov, že suverenita, že určite nie je zanedbateľná téma, aby sme sa rozprávali, každý národ, aby sa nebál rozprávať a nemal zábrany hovoriť o tzv. Potravinovej suverenite, a ktorá je významnou súčasťou celkovej suverenity štátu. Aby sme rozumeli, že čo mám asi na mysli. Keď vznikal štát Izrael po druhej svetovej vojne v 46. roku, keď sedel vtedajší vodca izraelského národa Ben Gurion, neskorší prezident, s mocnosťami, víťaznými mocnosťami po druhej svetovej vojne, tak presne tie otázky o tej suverenite, či si ju dokážu obhájiť a vybojovať, boli tie najdôležitejšie a z tých všetkých otázok úplne najdôležitejšie bola práve: budete mať vodu? Bude mať štát Izrael vodu? Lebo viac menej vznikal na púšti alebo polopúšti a potom budete si vedieť vyrobiť potraviny, teda potravinová suverenita. Takže keď hovoríme dneska o tom, že aj teda Slovensko, Československo v tom čase po revolúcii v 90. roku, že teda malo vysoký stupeň sebestačnosti, to znamená, že malo vysoký stupeň potravinovej suverenity, ktorú dneska asi počúvate, že v obchodoch máme zhruba 40-42% produkcie, ktorú si sami vyrábame. V skutočnosti je to ešte menej, pretože netreba do toho počítať produkciu, ktorá sa tu primárne vyrobí na farmách, ale potom sa vyvezie mlieko, mäso, na porážku idú zvieratá do zahraničia, mlieko ide na spracovanie z Českej republiky, významná časť mlieka, myslím dokonca až tretina mlieka odchádza do mliekární do Nemecka, zo Slovenska odchádza predovšetkým do Talianska. Veľa mäsa, alebo teda živých zvierat odchádza na porážky, na bytunky do Maďarska, do Polska a tie produkty nie sú súčasťou už potom tej suverenity, pretože na túto produkciu, ktorá sa takýmto spôsobom vyvezie,
nie sú tu spracovateľské kapacity, tie postupne zanikali a je dobre si uvedomiť, že keby sa náhodou zavreli hranice, už sa tu teda schylovalo k niečomu takému pred 3 rokmi počas tej covidovej pandémie, že sa zavrú hranice, že čo budeme jesť, tak tá starosť nebola neopodstatnená, alebo ten strach, pretože v skutočnosti sme neboli schopní dostať z tých fariem trebárs to mlieko na pult, pretože ho nemal kto spracovať. Tie spracovateľské kapacity tu nie sú. Čiže toto je možno taká prvý námet, prvá téma, o ktorej by sme sa mohli porozprávať. Samozrejme, môžete sa prihlásiť s poznámkou, s námetom, s otázkou, aj teda vy, čo sedíte v publiku. Môžeme skúsiť? Môžem, tak ja by som povedal k tomu hneď, že nie len, že keď sa zavrú hranice, ale ak si trošičku všímate tú situáciu tam v tej Žiarskej kotline, tam je obrovská hliníkáreň, v podstate jediná, myslím, že v Strednej Európe. A po 80. rokoch vlastne tej tradície výroby hliníka sa s tým končí. Vlastne končí to kvôli nákladom na elektrickú energiu. Není to rentabilné a ja teraz rozmýšľam, že tam pracujú stovky ľudí doslova a ešte v tom, čo je naviazané vlastne druhovýroba, neviem odhadnúť číslo, ale je to veľa ľudí. A čo tí ľudia budú vlastne ďalej robiť, keď tá poľnohospodárska infraštruktúra, pozeral som tak orientačne v Banskobystrickom kraji, dnes je nejakých 35 poľnohospodárskych družstiev vlastne a museli ich tam byť podľa počtu obcí možno, že stovky. A keď toto všetko zaniklo, čo vlastne tí ľudia, či sa vysťahujú, alebo to bude neviem povedať. No. Takže z tohoto hľadiska, keby som poviem to tak, keby som s týmto niečo vedel urobiť tým správnym regeneratívnym smerom, nie sám, to je nie možné, ale to by podľa mňa mohlo byť zaujímavé riešenie tej situácie. No, tá štruktúra tých podnikov sa samozrejme zmenila. Ten spôsob podnikania, družstvo, tých družstiev ubudlo, veľa tých podnikov sú SROčky, ale viem, čo máte asi na mysli. A možno jeden pekný taký námet na diskusiu ešte pridám, a to je porovnanie Rakúska so Slovenskom. Že Rakúsko má približne toľko ornej pôdy ako Slovensko. Na slovenské poľnohospodárstvo však zamestnáva nejakých 42-3 tisíc ľudí, rakúske poľnohospodárstvo 5-násobne viac, 250 000 ľudí. Takže keď si toto ako porovnáte, takže tá produktivita, alebo teda, jak by som povedal, to, čo to poľnohospodárstvo produkuje, je schopné aj nejakým spôsobom uživiť ľudí, aby teda mali záujem na tom poľnohospodárstve robiť. Takže, a len podotýkam, to som zabudol uviesť, v tom Rakúsku je cez 80% výrobkov produkcie, ktoré sa primárne vyrobia na tých farmách, aj skončia potom ako výrobky spracované a teda na pultoch predajní. Čiže čo poviete na takýto námet, že v čom je problém? Raz, dva. No problém je v nás, si myslím. Či? Neviem, myslíte ako, že tí Rakúšania sú viac náchylní k tomu, alebo teda keď vidia, že to je rakúsky výrobok, ktorý chodíte do Rakúska, vidíte tam na tých výrobkoch červená, biela, červená vlajočka, takže ten Rakúšan viac uprednostní ten rakúsky výrobok ako Slovák slovenský? To neviem, ako je to v Rakúsku s Rakúšanmi. Musel by som to skúmať. Ja len chcem reagovať na to, že ako to vnímam so Slovákmi na Slovensku. No, skúste. By som reagoval možno na vás, že vy ste si všimli, že u vás je v okolí úbytok poľnohospodárstva, ak som teda správne povedal. Ja som si to nevšimol, to je trend, ktorý trvá už. A potom ste povedali, že... Možno, že 15-20 rokov, a keďže sa vraciam do tej oblasti, tak vidím, ako to postupne upadá. A potom ste povedali také zaujímavé, že no, keby som s tým vedel niečo urobiť, tak by to bolo asi zaujímavé. A toto
ja tam vidím potenciál. To, čo ste povedali, vnímam ako potenciál. Áno, len ešte musím na to zareagovať. Za tým je, v podstate vy ste niekde zakorenení, v nejakom odvetví, hej. Tam sa opierate o určité istoty a teraz máte zmeniť myslenie. Máte zmeniť myslenie z technického na Ja to poviem tak, že ja som voľakedy vlastne s najlepším kamarátom z detských čias sme sa rozprávali, že kto bude čo robiť, hej, ako sa deti zvyknú rozprávať. A ja sa musím s hanbou priznať, že jeho rodičia mali ešte takú malú roličku, hovorili sme tomu záhradky, tam boli tie záhradné domčeky. Vlastne celá dedina tam chodila hospodáriť a on tiež teda. A my sme ako takto v rodine nemali tú tradíciu. Ja som videl, ako sa oni tam trápia, tak som mu povedal, že vieš čo, ja toto nikdy v živote robiť nebudem. No, a išiel som do techniky, hej. A teraz, v čom je pointa, na ktorú som chcel poukázať? Tá zmena myslenia, to si vyžaduje proste takú odvahu, že ja sa skláňam pred tými ľuďmi, ktorí diskutovali včera, predvčerom tu ktorí sa živia poľnohospodárstvom ako agronómovia a teraz robia zmenu od toho, čo robia roky. Ako to robia roky? Teraz jeden človek, ten agronóm, na ktorom je zodpovednosť, musí povedať čo, kedy, kam, ako a on tie postupy, ktoré vlastne, na ktorých stával doteraz, úplne zmení. Tak to si vyžaduje obrovskú, podobnú odvahu si vyžaduje zmeniť vlastne to, na čom máte založený život a začať sa orientovať na niečo iné. Takže, aby som to uviedol na správnu mieru, ja stále ešte ale 1,5 nohou som niekde úplne inde a len sa tak opatrne pokúšam alebo snažím vykročiť sem, ako smerom k poľnohospodárstvu, lebo vzhľadom na to, čo sa deje vlastne vo svete, ale aj u nás s klímou, s všetky tie problémy, ktoré vlastne má pôda, ktoré máme ale hlavne s vodou, tak ako si ma to prirodzene ťahá týmto smerom, ale odvážiť sa, hovorím, a ísť vlastne, že na full, že podnikať, alebo robiť niekde do podniku poľnohospodárskeho, ešte možno, že ako vodič traktora alebo nejaký mechanik, to je podľa mňa problém, ktorý dneska môže mnohých ľudí odrádzať. Tá zmena myslenia. Čiže prepáčte, že vy ste sa pozreli na mňa, ja som si dovolil poukázať na vás a teraz sa vrátim späť zase k vám, čiže áno, myslím si, že nám na Slovensku chýba odvaha a chýba nám ochota prevziať zodpovednosť, si myslím. A prepáčte, že poukazujem na vás, ale sedíme tu a myslím si, že nikto iný ako my, čo tu teraz sedíme, by nemohla byť lepšia vzorka ľudí, ktorí by s tým mohli na Slovensku niečo urobiť, ale musíme mať odvahu a ochotu prevziať zodpovednosť. A možno, že to je to, čo robia v tom Rakúsku, keď majú tie isté možnosti a zdroje, tak s nimi asi inak tí ľudia narábajú. No to je ten problém asi. A už sme pri politike. Tí určite nemajú tie isté zdroje, to financovanie toho rakúskeho poľnohospodárstva je dlhodobo stabilné a tá paradigma, ktorá tam je v rámci toho poľnohospodárstva, poľnohospodárskej politiky, je dlhodobo rovnaká. Takže... No já jsem chtěl na to reagovat, ta zodpovědnost asi skutečně je na nás všech, každý má tu svou, jako spotřebitel mám svou zodpovědnost a mám tu možnost spoustu věcí ovlivnit tím, co si vyberu, co chci v obchodě nakupovat, co chci jíst, co naopak zásadně nebudu kupovat, to je něco, co ale podle mě vyžaduje ve finále stejnou odvahu, jakou toho agronoma, ten musí se rozhodnout, tak já jako spotřebitel musím určitou odvahu jak si vyjádřit v tom, že řeknu, že nepůjdu do toho běžného supermarketu, kde si koupím to nejlevnější, co tam zrovna je v akci, ale že radši podpořím někoho místního někde ve vesnici, kde žiju a koupím si to přímo od něj. Tu odvahu samozřejmě musí prokázat i ti zemědělci samotní a nebo ti podnikatelé v celém tom řetězci. Mně třeba připadá, že jedna z věcí, která by v tomhle jako mohla pomoct a nemusí se to vymýšlet, stačí se dívat, kde to funguje a to Rakousko určitě jeden příklad, já ho znám například z Francie, kde prostě se ti zemědělci nějakým způsobem, a vím, že to musí být někdy i těžký a musí udělat odvážný rozhodnutí, dají dohromady a otevřou si jeden obchod, kde prodávají ty svoje produkty
kde si každý poukáže na to a dokáže prodat to, jak to dělá, proč to dělá, a ten spotřebitel tam přijde rád a ví, že tam nekoupí jenom jeden produkt, ale že tam má celou šíři toho, co se v tom regionu pěstuje a vyrábí. A to mě třeba v těch našich zemích, a je to stejný v Česku jako tady, zatím docela chybí. Přijde mi, že to je něco, že ten individualismus v tom, že když už to dělám já, tak si to musím buď sám prodat, anebo teda jsem závislý na celém tom řetězci toho zpracovatelského průmyslu, že ta krátká cesta k tomu zákazníkovi, a musí se asi vychovat ten zákazník, aby to udělal, ale zároveň to možná vyžaduje nějakou trošku změnu přístupu i u těch producentů samotných. No ako toto vlastne vzniklo, ja by som rád na to poukázal. A vidíte, že sme v predvolebnej kampani, objavujú sa rôzne billboardy a okrem iného otázka: chcete lacnejšie potraviny? Tá otázka je úplne akože naivná a hlúpa a myslím si, že má iba nejakým spôsobom ovplyvniť voličov, aby možno, že volili tú stranu, ktorá tú otázku takto položila, ale lacnejšie potraviny, vláda na to nemá žiadne páky u nás, pretože pokiaľ je potravín, ktoré vyrábajú slovenskí producenti na pultoch tak strašne máličko, tak neexistuje žiadny spôsob, ako by tá vláda vedela ovplyvniť, tá nasledujúca trebárs, ale aj tie doterajšie toto, pretože jediná páka, ktorá na to je pomôcť tým prvovýrobcom, aby sa znížil tlak na rast cien v obchodoch. To vidíte, dva dôkazy sú na to. Áno, máme najvyššiu infláciu, momentálne z eurozóny určite, a v Európe asi druhý, tretí sme od spodu, a najvyšší rast práve že cien potravín v obchodoch. Takže ako to môže nejaká vláda potom zmeniť? No nejako, pokiaľ produkcia na Slovensku není podobná. A paradox, to Rakúsko má najnižšiu infláciu a najnižší rast cien potravín, alebo medzi 3 krajiny, ktoré majú najnižší rast, patrí. Čiže toto je len dôkaz na to, že to sú všetko nezmysly. Predvčerom tam sedelo v tom K pavilóne 13 bývalých ministrov 11. A tiež vyprávali na tieto témy, čo by mala vláda potom. No ale výsledok toho stavu poľnohospodárstva, ktorý je tu teraz, to sú presne tí 13 ministri, tých 13 vlád, alebo teda to bolo menej vlád, lebo za niektoré vlády sa ministri menili dokonca 4-krát, ale proste to maslo na hlave je tam. Tu teraz jeden nádejný v úvodzovkách premiér budúcej vlády vypráva o tom, jak treba zvýšiť podporu do poľnohospodárstva a že štát by mal, ale keď on bol premiér, tak štátna pomoc v poľnohospodárstve bola 1 milión až 1 milión eur štátna pomoc. Myslím si, že tento rok je na štátnu pomoc vyčlenených 60 miliónov, minulý rok 80. No, takže to sú také reči. Ten premiér, si dobre pamätám, v Dvoroch nad Žitavou v 2015 sľuboval a teda dušoval sa, jak nedáme na tanky a vláda by nemala podporovať vyzbrojovanie armády, ale práve aby sa kupovali kombajny, tak symbolicky to tam nejak nedáme na tanky, dáme na kombajny, dáme na chlieb. A potom, keď vznikla vláda v 16. roku, tak viete, že to bolo práve opačne, že si zobrali do vlády partnera na čele s kapitánom, ktorá práve začala nakupovať lietadlá, teda stíhačky a tak ďalej. Takéto priority mala vtedy, takže toto sú možno, že tie paradoxy, že? Mne ešte napadlo k tej predchádzajúcej otázke, že prečo je to tu na tak, ako to je, a v Rakúsku nie že opačne, ale podstatne lepšie, tak či to není spojené s prestížou toho celého vlastne sektora, alebo poľnohospodárstva. Možno ako rezortu, ale skorej by som povedal, že ako to vníma človek, keď si ja spomeniem, teda ako som to vnímal ako decko, tak bolo pár takých debát, keď rodičia hovorili o tom, ako kto robí, vlastne aký sused robí na majetkoch a nebudeš sa učiť, pôjdeš dojiť kravy na družstvo? To máte na mysli? Povedzme, že tak, ale že spomínali aj tie vedľajšie by som povedal, stránky tej práce, že smrdí po kravách alebo niečo také. No tak samozrejme, ale je to normálny človek, robí proste prácu, z ktorej my žijeme, ale stále mi to príde tak, ako keby sa človek od toho hrabal. Preč, s tým nič nechcem mať.
A v Rakúsku to myslenie musí byť úplne iné. No ale to je postoj vlády, proste ten imidž toho poľnohospodárstva, tú atraktivitu toho poľnohospodárstva predsa významne vie ovplyvniť vláda cez zdroje, ktoré do poľnohospodárstva idú, potom cez systém vzdelávania. Jaro, povedz k tomu niečo. Ja som tak počúval okolo, čo povedia. Samozrejme, my sme ľudia, ktorí nie všetci sa pohybujeme vo vysokej politike, v štatistikách a v tých múdrostiach, čo tí múdri ľudia všetko vymyslia, čo nám predložia, takže veľmi dobre vystihli to, čo je problém, to znamená akási, nie že zaostalosť, ale vykašľali sme sa na poľnohospodárskú výrobu. Včera som bol u pána Becíka, ktorý bol bývalý minister za... To je jeden z tých ministrov, čo tam bol? Jeden z tých ministrov, čo aj včera boli tu, áno. Bol som na jeho farme a stretli sme sa, on už dávno mi volal, aby som prišiel, tak teraz som využil tú možnosť, keď som v Nitre, že som zašiel za ním. No a tam som videl jeden taký pomník, ktorý on samozrejme dal urobiť, že venovaný obetiam poľnohospodárov za roky 48 až 51. Čo sa stalo vtedy vlastne s poľnohospodárstvom? Po víťazstve z druhej svetovej vojny mocnosťami na čele so Sovietským zväzom došlo v 48. rozhodnutiu a smerovaniu, kam slovenské poľnohospodárstvo sa bude uberať. No a to sa práve uberalo takým spôsobom, že ľudí okradli o pôdu, vznikli družstvá, takzvaná kolektivizácia. Mnohí sa spláznili, pamätám si, že bol taký prípad, že gazda sa zbláznil, vlastne to bolo niekde v našej dedine, keď prišiel o pôdu. Taký vlastne ten vzťah tam. Ten prechod bol doslova násilný, áno, je to tak, to nebolo. Začalo to vlastne na najchudobnejšej oblasti Slovenska, čiže na Orave, a stáde to postupovalo do všetkých oblastí na Slovensku, aj v Čechách samozrejme. Hej? Takže tu vznikli obrovské družstvá, obrovské konglomeráty a kto tam prišiel? Tam neprišli starí gazdovia, ktorí vlastnili tú pôdu, ale prišli tam stranicky orientovaní ľudia, tí, ktorí mali vplyv. A žiaľ Bohu, tak to vyzerá aj dnes. Tu neprídu do agrosektoru odborníci, ktorí by mali čo k tomu povedať. Prídu ľudia, ktorí sa narodili v Petržalke, vyrastali v Petržalke, vyštudovali v Petržalke a prídu robiť na pôdohospodárskú platobnú agentúru a budú učiť gazdov na jednotlivých regiónoch, ako sa majú správať. Chápete, tu ide o to, že ľudia, ktorí nerozoznajú, preháňam samozrejme, nerozoznajú vidly od motiky, budú hovoriť gazdom, ako majú robiť. Výsledok je asi taký, že zavedieme biopásy. To je to, čo je tá fragmentácia polí, ktorá sa mala udiať u nás, tak tá fragmentácia, tie biopasy sú veľmi dobrá vec, pretože sú prospešné pre okolie, pre prírodu, pre zver, pre hmyz a všetko, čo k prírode patrí. Dobrá myšlienka, dobrý nápad, áno. Ale nie takto. Nie na pôde, ktorá je určená, ktorá sa desiatky rokov doslova využíva ako orná pôda pre kukuricu, pšenicu, ráž a ja neviem, čo všetko sa pestuje, repku olejnú, a zrazu necháme nejaké tie pásy a budeme sa tváriť, že už to je biopás. No čo sa tam zanesie? Tá pôda nie je pripravená, je oslabená a oslabená, to je ako oslabený človek. Do tej prírody sa dostanú organizmy, z ktoré vyráši burina, invazívne rastliny. A to je absolútna tragédia, že niekto takýmto spôsobom naplánoval niečo z čierneho urobiť biele, no jednoducho sa to nedá. Ja by som zaviedol trošku naspäť, vrátil sa o tom, čo si povedal, a to je tá nekompetencia tých ľudí. V čom je problém? My na družstve, asi všetci poznáte, Krakovaný družstvo, bude v septembri 3 roky, keď sme začali s tými našimi aktivitami, popoludnie so živou pôdou, vlastne deň otvorených dverí každú stredu u nás. Robíme každý rok niekoľko podujatí, seminárov, prednášok. Spolu už sme to spočítavali s kolegami, cez 2000 ľudí bolo u nás na podnikoch alebo na našich akciách za tie 3 roky. A jedna z tých akcií, tu za rohom vedľa nášho stánku, nájdete tam žilinskú PTŠku, ľudovo povedané, alebo stredná škola služieb v poľnohospodárstve. A my sme tam mali minulý rok v novembri niekoľko akcií, končilo to prednáškami alebo teda diskusiami tohto typu, ale teda s odborníkmi.
nie s dobrovoľníkmi. Myslím, že to bolo presne 5. decembra na Svetový deň pôdy. A komentoval to Marian Koreň z Euraktívu a úplne geniálna myšlienka, napadlo ho, že deti, tam bolo 500 detí na 2x, 250 na jednej prednáške, na druhej, čiže prváci, druháci, tretiaci, štvrtáci. Koľký z vás plánujete, mimochodom otázočka do pléna, skončiť teda v tom poľnohospodárstve, áno, že koľký? No tak z prvákov, druhákov sa prihlásil 1 a z tretiakov, štvrtákov tuším 5 alebo 6. Áno. A potom vlastne nás napadlo, že na čo chodia na tú poľnohospodárskú školu, vysvetlili nám aj teda štruktúru jednotlivých odborov, že tých poľnohospodárskych alebo priamo na poľnohospodárstvo zameraných je stále menej a menej a ide tam kinológia, ja neviem, architektúra záhradná a takéto veci. Ale povedalo nám vedenie, myslím, že pán riaditeľ alebo pani námestnička, že a prečo sa im čudujete, tým deckám, keď on by aj chcel niečo, možno má v hlave a teda snívajú, veď kopa ľudí, kopa tých detí, ktoré tam idú ako 15, zažili sme tam dokonca deň otvorených dverí, kedy tam chodili budúci uchádzači. Tá škola je asi vynikajúca, pretože teraz mi hovorila pani profesorka, ktorá je tam v tom ich stánku, že môžu prijať 105, tu ste, 105 detí, pokiaľ si to dobre pamätám, ale mali viac ako trojnásobný záujem. No a povedali nám, že ale, aby som sa vrátil v podstate, a prečo by tie decká vôbec túžili potom ísť pracovať, keď nemajú najmenšiu šancu dostať sa k pôde. Áno, pozemkový fond, koľko, Jaro, má na starosti, koľko spravuje Slovenský pozemkový fond štátnej a teda tej pôdy neidentifikovaných, nemám tieto štatistiky. No zhruba polovicu celkovej plochy, ktorá je na Slovensku, alebo tretina, myslím, neviem, celkom to číslo presne neviem, ale no určite 100 000 hektárov. 100 000, no tak 2 milióny hektárov je na Slovensku, 2 milióny 300, hej, tak teraz sa to zmenilo na 2 milióny 100, lebo sa nestaráme o pôdu, tá zarastá drevinami, čo je obrovská škoda pre poľnohospodárstvo ako také. Ale teda podstata je v tom, že mladí do poľnohospodárstva, pokiaľ mladí nepôjdu do poľnohospodárstva, tak poľnohospodárstvo na Slovensku skončí. Nemyslím, že skončí úplne, ale skončí v rukách tých finančných skupín. Vidíte ten absolútne toxický trend v tej štruktúre poľnohospodárstva. Podľa môjho názoru, nech mi niekto odpustí, aby sa necítil urazený, ale určite nie je cesta. A to vidíme na tých štátoch, ktoré sú najvyspelejšie v poľnohospodárskej oblasti na sebestačnosti a tej potravinovej suverenite v Európe, že tam je tá štruktúra úplne iná. A tuto, keď to skončí tým, lebo ten trend proste zatiaľ nikto nezastavil, ani jedna z tých vlád a z tých ministrov nepomenoval tento problém, že jednoducho končí v rukách firiem, finančných skupín stále viac a viac poľnohospodárskych podnikov, tým stále viac a viac výmery poľnohospodárskej pôdy. A ako, keď to poviem natvrdo, kto zabráni takej firme, ktorá už ovláda a obrába 100 000 hektárov na Slovensku, aby sa zmenili pomery majetkové v tej firme tak, že to predajú nejakej čínskej finančnej skupine. Napríklad, lebo sme sa včera večer bavili o tom, že akým spôsobom Čína začína ovládať prírodné zdroje v Afrike a myslím si, že tá chuť tej Číny ovládať prírodné zdroje na svete neskončí v Afrike, ale určite tá sieť. A to ako nemám nič proti Číňanom, ale teda pýtam sa, že tie prírodné zdroje a ich produkcia, lebo to je primárny asi záujem, jeden z tých primárnych záujmov každej vlády, každého štátu, aby ovládal vlastné prírodné zdroje. No ak môžem, ešte prepojím to. Ty hovoríš, že Číňania chcú ovládnuť zdroje nielen v Afrike, ale aj v Európe, ale v Európe sa im to veľmi nedarí, pretože naozaj to povedomie Slovákov, respektíve Európskej únie je na oveľa vyššej úrovni ako v Afrike, ale ako to je u nás. Tá toxicita začala v tom 48. roku, 51, kedy sa kolektivizovalo a tá pokračuje aj po revolúcii. Však si zoberme, že hovorí sa o sebestačnosti. Ja to strašne nemám rád, lebo to je tak sprofamenované slovo a vôbec sú vete nejaké, ktoré len sa hovorí o tom. Zoberte si, že všetci sme boli očkovaní, že fašizmus je zlý. Lenže teraz fašisti začali nadávať nefašistom, že sú fašisti. Čiže sa to ako keby zrovnalo a znormalizovalo a ten fašizmus sa stáva bežný v živote. A teraz, čo sa stalo po revolúcii? Po revolúcii sme boli, myslím, že na 92% sebestačnosti, keď hovorím o nej, ktorú nemám rád.
niekde na polčase v priebehu milénia roku 2000 to bolo 600 miliónov schodok, deficit pri dovoze potravín. Teraz sú 2 miliardy. Ľudia už miliardám ani prestávajú rozumieť, lebo to je strašne vysoké číslo a veľa nul, hej, takže tam už sa strácame. No a čo k tomu povedať? Keď ešte v roku 2020, keď vyhralo tá koalícia, ktorá teraz odišla, možno, že už na čase bolo, hej, lebo to bolo nie dobre celé urobené, tak bolo 900 kamionov denne dovoz potravín na Slovensko. Po ich skončení už je 1100 a stále to stúpa. Hovoríš, že 40% približne, ja hovorím, že možno, že 15%, pretože do tých 40% zarátame potraviny, ktoré sa robia niekde vonku a ešte aj sa u nás prebalujú a my to považujeme za domáci produkt. Takže tak toto nefunguje. Tie štatistiky, myslím, že sú veľmi skreslené a mal by sa urobiť v tom poriadok, aby sme vedeli, na čom sme. Ale čo sa stane, keď nebudeme vyrábať potraviny pre seba, pre nás? Neviem, či si pamätáte, keď prišiel COVID, tak taká banalita, že my sme Číňanom pomohli s rúškami, lebo u nich to začalo skôr, u nás ešte to nebolo. Tam išlo pár kamionov rúšok do Číny a naspäť, keď sa mali dostať, tak Nemecko nám zablokovalo rúška. A to sú len rúška. A čo s potravinami, keď bude tu taký konflikt, ako máme za dverami na Ukrajine a hranice sa natvrdo zavrú? Z čoho budeme žiť? No, a aké riešenie na to, aby sme boli teda pevnější v té vlastnej produkcii? No, já k tomu možná přece řekl poznámku, já myslím, že to je ještě trošku složitější, že je potřeba to vidět ve dvou jako liniích. Ta jedna linie je ta soběstačnost každého státu samotného a chápu ty argumenty, které říkáte, ale myslím si, že zároveň je třeba vidět tu linii druhou a to je ta evropská soběstačnost. Konec konců proto tu máme nějakou společnou zemědělskou politiku už celý desítky let. A vy jste to teď popsal v těch negativních případech, řekněme, kde ta solidarita nebo to může vypadat, že ta Evropská unie to prostě nezvládá, ale na druhou stranu zase bylo to i to Německo a byly to jiné státy, které nám v mnoha jiných oblastech pomohly i během té covidové situace, ať to bylo tím, že se prostě nějakým způsobem společně, a to bychom si sami nikdy nemohli dovolit, investovalo do těch očkovacích látek a tak dále. Takže já myslím, že to jako není úplně černobílý ani s tou soběstačností, že jako je to trošku iluze, a říkám trošku, ze mě možná mluví ekonom, že myslet si, že jsme schopni se vrátit do toho stavu, kdy každý národní stát byl schopen si všechno zařídit a být si jist a být pořád připraven na to, že budeme zavírat hranice. Protože jedna věc je to zemědělství, ale já myslím, že těch oblastí, kde kdyby se to stalo, tak bychom se dost divili, je spoustu. To znamená, myslím, že je potřeba ten důraz a pořád vidět, že ta důležitost toho jednotného trhu a to, že ta výměna v té Evropě nastává, tak to je jako jen pro nás pozitivum a ne jako jenom ten strašák, před kterým se chceme jako zavírat a kde chceme musím reagovať. Ja by som to nestával do pozície, že nejaký strašiak. Slovensko je predsa tradične poľnohospodárska krajina a súčasťou tej sebestačnosti európskej by malo byť, myslím ako potravinové, by malo byť tým pádom v podstatne väčšej miere, než je momentálne. No, ja teda som veľký priaznivec Európskej únie a proste európskeho spojenectva, ale na spoločnú poľnohospodárskú politiku alebo spoločná poľnohospodárska politika predpokladá nejaké rovnaké podmienky. Áno. Samozrejme, že pri tom vyjednávaní o vstupe nebola tá pozícia asi celkom rovnocenná, to treba povedať. Otázka je, nakoľko naši diplomati, ktorí vyjednávali o tom vstupe, proste povedali podmienky, ktoré by boli výhodné pre Slovensko, a to si nemyslím, že je nejaká otázka, že by záviselo, že ktorá politická strana bola kedy pri moci, ktorá vláda bola pri moci. Myslím si, že nemali sme s tým absolútne skúsenosti a každý by bol takto, keď to tak poviem hlúpo, že dobabral tie naše predstupové rokovania. Ale treba sa pozrieť, akože nepoďme do minulosti, že čo sme pokazili, ale pozerajme sa na štáty, ktoré sú v tomto ako keby vzorom, a chceli by sme, ja už som spomenul to, treba to Rakúsko, kolega spomenul Francúzsko,
tak treba sa pozrieť na to. A ja by som poukázal na jednu vec, a kde je určite maslo na hlave vlád, ktoré riadili tento štát. Že keď pozrieme na to, na čo sú určené dotácie v Európskej únie, na tú preambulu, čo majú vlastne podporovať. Tam je jednoznačne napísané, že dotácie v Európskej únii vznikli a doteraz stále sú, šéfka komisie to potvrdila, myslím, pred 2 rokmi, na dorovnávanie príjmov poľnohospodárov na úroveň príjmov ostatných sektorov ekonomiky. Ano? Lebo tí poľnohospodári po tej vojne proste vtedy potrebovala Únia zadotovať poľnohospodárstvo, lebo v Európe bol nedostatok potravín, tak ich potrebovala motivovať, ale ten vývoj, ten rozvoj ostatných sektorov v tej Európe išiel tak rýchlo dopredu, že sa obrovsky roztvorili nožnice a tí poľnohospodári mali fakt malé príjmy, nízke príjmy a preto už sa dlho dopredu predvídalo, že to nikto nebude chcieť robiť, tak preto vznikli tie dotácie, aby tých ľudí udržali na tých farmách, aby bolo dostatok a radšej dokonca prebytok tých potravín, lebo v Európe bol hlad niekoľkokrát za predchádzajúcich storočiach, tak preto to. No a teraz si zoberme, či naša vláda si vôbec prečítala, alebo všetci tí ministri, ktorí riadili rezort, túto preambulu, že tie dotácie sú na dorovnávanie príjmov poľnohospodárov, pretože ak to mám úplne, prepáčte, zhovadiť, tak sa pýtam, že prečo potrebuje dorovnávať príjmy niekto, kto vlastní Slovnaft, alebo kto vlastní fotbalový klub, alebo niekto, kto podniká v poľnohospodárstve a vlastní banku, prečo jemu treba niečo dorovnávať, áno? Alebo neviem si ešte, ale veľa takýchto, a mierim presne na tie finančné skupiny, no proste keď má niekto prebytok peňazí a rozhodne sa, že si kúpi 10 družstiev, tak nepokladám absolútne za prejav spravodlivosti, aby taká finančná skupina dostala do tých družstiev čo len korunu dotácií. Veď to je nezmysel, áno? Spravodlivosť dotácií bude vtedy, keď to nebude na 1 hektár a na 1 podnik, ale bude to na jedného farmára, skutočného farmára. A právna subjektivita je mi úplně jedno, aká to je. Já jenom jestli můžu jednu poznámku, ty jsi vzpomenul ty podmínky, které byly nějak nastavené na začátku a určitě je o tom jako možná debata. Ale já myslím, že je potřeba si uvědomit, a to je možná to, co nám trošku chybí, to vnímání toho, že my prostě už dneska, příští rok to mimochodem bude 20 let, jsme součástí té Evropské unie. Za těchto 20 let se dělaly 2 velké reformy společné zemědělské politiky. A možná ta chyba, jestli se to teda dá nazvat chybou, těch vlád, byla spíš v tom, že v době, kdy jsme nebyli v té pozici nikoho, kdo přicházel a kdo měl tu horší vyjednávací pozici a možná to ještě neuměl a nedokázal se domluvit, tak v téhletý pozici jsme teď už 2krát při tom vyjednávání nebyli. Všechny naše vlády, česká, slovenská, každá jiná, byly u toho stolu, když se o tom jednalo a měli možnost ty svý priority do těch reform dostat. A já si nejsem jistý, jestli se to úplně do plné míry stalo. A já jsem dokonce, a trošičku máslo na hlavě, a vím, že to není příjemný, podle mě mají i zemědělci sami. Protože já jsem ty historky slyšel, kdy se i třeba europoslanci, kteří do toho taky mohli mluvit, samozřejmě taky tu reformu schvalovali, snažili, v tu době jsem byl v Čechách, takže to vím z Čech tu historku, získat prostě názor těch českých zemědělců, jak by se to mělo vyvíjet. Samozřejmě ty velké firmy jim ty názory říkali, ale ti malí se většinou nedokázali dát dohromady názor, který... Alebo dostať sa k slovu? Ty se snažili ale prežiť. to bylo dokonce opačně. Ten člověk, který říkal, že on byl ten, který skutečně za nimi v těch Čechách chodil a snažil se je přesvědčit, tohle máme na stole, řekněte mě na to svůj názor, řekněte, co chcete, abych já si mohl udělat ucelený obrázek ve chvíli, kdy budu jako rozhodovat, a že měl trošku problém se k tomu dostat. Takže ta zodpovědnost určitě je i na těch politicích, ale možná prostě ten lobbying v tom dobrém slova smyslu, prostě umět sformulovat ten svůj názor, umět ho zdůvodnit a umět ho prostě přednést, tak to je možná něco, co trošku jako v té minulosti taky chybělo. Takže i tohle by možná mohlo pomoct a myslím si, že je jako, to nemyslím vůbec nějak konkrétně, ale obecně to je něco, co prostě
při jakékoliv formulaci jakýchkoliv pravidel dává smysl. Prostě být slyšet, navrhovat svý řešení a rozumím tomu, že ty podmínky jsou nerovný, když to říká velká firma, zástupci velkých firm, ale o to hlasitěji se musí nejspíš ti menší snažit, aby byli o to víc slyšet. A že to v některých státech funguje, to ty příklady si jmenoval sám, případ toho Rakouska, ty priority, kam ty peníze potom směřují. Na základě čeho se ta rakouská vláda tak rozhodne, že dává 80% do druhého pilíře, no co si říká, že to je, jak to číslo vychází. Od někud ten požadavek jde a je hlasitý a je slyšet. No to je teda ťažká otázka, no, ja čo si položil. Ja by som na 3 semináre. Ja si nemyslím, že to je otázka, ja si myslím, že to je vyjadrenie, ja s tým plne súhlasím a chcem vás v tejto veci podporiť, alebo v tomto názore, že som toho istého názoru. Mne sa páči, všimol som si, že sme začali hovoriť o ako keby Slovensku, potom sme začali hovoriť o Rakúsku a o Európskej únii a ja by som sa chcel späť vrátiť k Slovensku a k ľuďom ako je Kristián. Dobre hovorím Kristián. Ktorí by chceli robiť regeneratívne poľnohospodárstvo. Ak tu dneska sedíme ľudia, ktorí niečo o tom vedia, sú z politiky a politiky, dobre hovorím, že nie ste? A čomu vy sa venujete odborne? Se venuju odborne komunikaci o Európskej únii. Komunikácii, výborne. Tak by sme mali hľadať možnosti a spôsoby, ako pomáhať ľuďom, ako je Kristián, ktorý vníma, že by niečo také robiť chcel, ale ešte sa nerozhodol. A ja napríklad včera sme mali o tom debatu, mojou snahou ďalšou v nasledujúcich 3 rokoch bude robiť si naučiť sa niečo o tom, čo toto obnáša všetko, ako to správne komunikovať, s kým sa treba stretnúť a kde na ktoré dvere treba klopať a koľko peňazí do toho treba vložiť, aby sme to regeneratívne poľnohospodárstvo vedeli rozširovať a podporovať ľudí ako je Kristián, aby... Ja budem hneď na toto reagovať asi v rámci teda toho získavania informácií, keďže každý si to musí urobiť sám. Teraz bežala taká iniciatíva ohľadne ekologického poľnohospodárstva, niečo s legislatívou tam bolo. Dostal som sa trošku hlbšie, zistil som v podstate to, že ja som sa o tom dozvedel dnes, že niečo také sa ide diať, hej, ale infraštruktúra v podobe úradníkov, v podobe predpisov až zákonov, tá bola hotová už cirka 10 rokov. A ja mám taký pocit, že my nepotrebujeme ďalších jednoducho, tam ide o to, že niekto to poľnohospodárstvo musí robiť fyzicky. To sú ľudia, ktorí chýbajú. Tí ľudia proste potrebujú, povedal by som, že vidieť v tom niečo, mať nádej, že má zmysel tú robotu robiť, pretože odtiaľ z tej nádeje prichádza potom to rozhodnutie. Pre mňa tá nádej je, určite by som nechcel ísť do konvenčného poľnohospodárstva. Hej, to keď idete z Nitry, trebárs na Bratislavu po diaľnici, pozeráte sa, čo za sebou ťahá ten traktor, ktorý to bráni trebárs. Pomaly človek nevidí vlastne, keď je sucho, cez ten prach, ktorý mu ide popred sklo. Tak toto som vedel, že do tohto by som sa určite púšťať nechcel. Ako trebárs ten traktorista v klimatizovanom traktore má pohodlie, hej, jemu to môže byť jedno, počúva tam muziku, riadi mu to GPS, ale nemá to pre mňa zmysel. Čo má pre mňa zmysel je, vzhľadom na to, že tá situácia sa zhoršuje aj s tým, že voľakedy to nebolo tak, že vlastne traktor za sebou ťahal kúdol prachu. Ja si to teda ešte pamätám z tých čias, keď som žil v tom v okolí Žiaru nad Hronom, že proste bola, tam je aj iná klíma, ale celkovo to bolo lepšie. No a teraz, čo mňa sem pritiahlo, je šanca, že prostredníctvom práve pôdohospodárstva ako celku sa s tým celým obrovským problémom dá niečo robiť. No a teraz ide o to, že kam sa postaviť v tom hľadaní novej životnej pozície, tak by som to povedal. No a tiež je možnosť stavať sa do pozície nejakého sprostredkovateľa, nejakého... povedzme, že vedel by som si predstaviť, včera tu bol z poľnohospodárskeho družstva Vajnory pán Mišík, Ondrej Mišík, myslím, som ho tu videl aj sedieť. On spomenul takú zaujímavú myšlienku, že by sa mu v začiatkoch hodil človek, ktorý by vedel prísť a povedať, pozrieť na pôdu, povedať, čo pôda potrebuje. Hej? Ale to není o tom, že to
pán Jánoš o tom hovoril, že príde niekto z Petržalky a teraz začne navrhovať opatrenia, ako treba tie pásy na delenie tých monokultúrnych púští. To je o tom, že ten človek najprv musí mať prax, hej, to sa nedá získať ani vzdelaním. Jednoducho tie skúsenosti, ktoré chce ako poradca predávať, ktoré chce sprostredkovávať, aj nedaj Boh ešte na základe toho potom niekomu radiť, robiť legislatívu, tie musí nachytať fyzicky, hej. Buď je malý farmár, alebo robí niekde na poľnohospodárskom družstve, treba sa zaúčal. Môžem chvíľočku? Jasné. Lebo ste tam viacero vecí povedali, ale všetko to jednoznačne smeruje k vzdelaniu. Ja si myslím, že a v tom filme, čo išiel na začiatku, tam bol jeden citát, že bez vzdelania nevyriešime ani naše ekologické problémy, myslím tým naše. A jedna vec prax, myslím, že Honza to spomínal, že na rakúskej AMA, čo je naša PPAčka, prakticky nemôže robiť úradník, ktorý predtým nerobil v praxi. Ano, nepríjmu takého človeka, respektíve tam je obrovský handicap, pokiaľ sa tam hlásíš a nie si z praxe, tak máš o neviem koľko bodov menej, takže ťa asi nepríjmu. Vstúpim do toho. Keď som nastúpil na pôdohospodárskú platobnú agentúru, tak prvý atak bol taký, že som v konflikte záujmov. A viete, prečo som bol v konflikte záujmov? Pretože že pôde rozumiem a som sa na pôde narobil a od malička som na nej bol. Čiže ja som bol pre nich v konflikte záujmov. A v konflikte záujmov nie je bankár, ktorý prišiel po nás a vlastne viedol tú agentúru tak, ako ju viedol. Absolútne neodborné. Ale kde by som ešte sa chcel vrátiť na začiatku, kde sme boli, tak prečo to nefunguje ako v Rakúsku? Ja si nemyslím, že medzi Slovákmi a Rakúšanmi je nejaký rozdiel. Rozdiel je v tom, že tí, ktorí tomu rozumeli po vojne ešte, lebo desiatky, možno aj stovky rokov gazdovali a rozumeli tomu, tí boli odohnaní a prišli absolútne noví ľudia, ktorí sa na to pozerali úplne inak. A prišli po 89. ľudia, ktoré sa naozaj pozerali na to inak a chceli z toho dostať nejaké peniaze. To bol ten hlavný záujem. Čo sa stalo? Už za Mečiara, keď Mečiar bol pri moci, to si ešte tí starší určite pamätáme, tak vtedy boli tí ministri napríklad Baco, neskôr Koncoš. Koncoša som ešte celkom vnímal, že ako celkom slušný politik, ale to, čo som sa dozvedel aj včera vlastne, že kto sem dotiahol poľnohospodárov z Dánska, z Holandska, z Rakúska či z Nemecka, ktorí chovajú u nás ošípané svine. Tak Baco pripravil podklady na to, aby štátne majetky v okolí Nitry jednoducho predali zadarmo. A prišli sem našich chovateľov, podrazili a pustili sem zahraničný kapitál, ktorý samozrejme sofistikovanejším spôsobom vedel naše podmienky využiť absolútne. A dodneska v okolí Nitry je obrovský problém s chovom ošípaných, pretože produkujú niečo, čo v prírode nemá čo robiť. Žitný ostor je doslova kontaminovaný močovinou, ktorá tu nemá čo, ktoré jednoducho sa nespracovala. Dajme možnosť, otázku, lebo odídeme odtiaľ, kde ste sa chceli opýtať. Dobrý deň, ja som prišiel až zo Sníny a taktiež som mladý poľnohospodár. Bližšie mikrofón. Taktiež som mladý poľnohospodár a dovolil by som si zareagovať. Áno, súhlasím s tým, že vlastne nie sú kompetentní ľudia tam na tej PPAčke, vôbec tomu nerozumejú a ide o to, že... Máte niekedy pocit, že dokonca sú platení za to, aby vám nerozumeli, že? Presne tak. Ale chcel by som povedať, že nie je problém, ešte by som sa vrátil teda k tomu, ako pán Dohal spomínal, že dostať sa ku pôde nie je jednoduché, čo sami vieme už, prešli sme si tým, ale aj myslím si, že veľa tých mladých ľudí to nerobí presne kvôli tomu, že aj ten vysoký vstupný kapitál je, hej, keďže tá technika, to všetko nie je lacné a tu dá sa povedať, že aj ten je ten dôvod, prečo tí mladí nejdú do toho, lebo nikto nemá možnosť tak začať od nuly a tak ďalej, hej. Takže možno, že aj na to by sa trebalo pozerať, že nejaká tá vstupná, tá pomocná injekcia pre tých mladých, ktorí majú záujem, chcú robiť a vedeli by to robiť, hej.
Čiže asi tak by som to chcel doplniť. Ďakujem za tento názor. Ja som asi nedopovedal celú tú pointu, lebo vo viacerých diskusiách toto obhajujem. Jednoducho na tej škole sme to dodebatovali pri tej káve, po tých prednáškach, po tých diskusiách potiaľ, že pokiaľ už v 3. ročníku, keď sa tam profilujú ľudia, ktorí tam prišli študovať, pretože milujú pôdu, milujú poľnohospodárstvo, milujú ten pach dediny, by som to takto povedal, nebudú mať istotu, a na to má štát páky, preto som sa pýtal, že koľko má ten štát pôdy, že dostaneš 30 hektárov ako štartovné, samozrejme to je veľmi zjednodušené povedané, ale je to nejaká komplexná príprava na to, aby sa tu proste omladila tá generácia tých poľnohospodárov a aby mal na tej pôde kto robiť, lebo argumenty tých, jak to vy mladí zvyknete povedať, nenažrancov, ktorí už majú 50 000 a to je stále málo, treba mať 100 000 hektárov, že však aj tak tu nebude mať kto robiť. No samozrejme, na to je strašne veľa riešení, lebo viete, keď pán Jahňátek tam nejakým nedopatrením, asi zlým prekladom povedali, že mladí farmári, poďme podporovať mladých farmárov a vyhlasili výzvu a zrazu deti, ktoré netušili nikdy v živote, že chcú niečo robiť v poľnohospodárstve a sú ITčkári, ja neviem, politológovia, neviem čo, ale zrazu štát ponúkol 40 000 a tuto sused mi ponúka 2 hektáre, tak idem do toho, prečo nie? No to je totálna dehonestácia poľnohospodárskeho odboru a my pokiaľ toto nespravíme, že počúvaj, ty musíš mať špičkové vzdelanie, áno, keď chceš robiť poľnohospodárstvo, alebo ten, čo chce robiť poľnohospodárstvo, predpokladám, že by mal chceť aj riešiť tie ekologické problémy, pretože ten poľnohospodár v jednej osobe je tým správcom krajiny, ktorý by nemal rozmýšľať nad tým, keď príde do tej praxe, ako spraviť vyššie výnosy a dať tam viacej hnojiva ako ten sused, ale aby mal chrániť prírodné zdroje, všetko to, čo som čítal na začiatku, čo s tým vlastne súvisí. Ano? Takže vtedy začnú sa hlásiť kvalitní ľudia na poľnohospodárske školy, keď budú mať perspektívu, že to poľnohospodárstvo budú môcť robiť. A zabudli sme tu na jeden významný faktor, ktorý treba spomenúť, o ktorom tu stále už len vyprávame posledných 10 rokov, minimálne zastropovanie dotácií. V tom Rakúsku jednoducho môžeš mať hektárov, koľko chceš a je určitý dotačný strop a viacej nedostaneš. Áno? Je to urobený ten strop na konkrétneho užívateľa výhod, čiže povedzme si majiteľa, a je to ten dotačný strop spravený aj na všetky tvoje príjmy v tom roku. To znamená, môžeš mať projekt, môžeš mať žiadosť o finančný nenávratný príspevok na nejakú investíciu, ale akurát teraz si poviem jedno číslo, neberte ma úplne za slovo, pokiaľ si už v tom roku dosiahol tých 60 000, no tak maj investíciu za 500, ale už viac nedostaneš. Áno, máš 60 000, investuj si, požičaj si z banky. Pokiaľ toto tu nebude, tak bude stále viac podnikov, predsedov, ktorí idú do dôchodku a majiteľov fariem alebo firiem rozmýšľať, ako to na záver svojej kariéry predať znova tej finančnej skupine. Čiže tá stabilita sa do toho poľnohospodárstva nevráti. Čiže povedal by som dve veci. Spravodlivé rozdeľovanie finančných zdrojov, ktoré idú z rozpočtu, či už únie alebo slovenskej vlády do toho poľnohospodárstva a kvalita vzdelania. Kvalita vzdelania a dostupnosť k pôde. Toto ste vlastne chceli povedať, že mladí poľnohospodári sa nevedia dostať k pôde. Chodia na poľnohospodárskú školu, teraz si hovoril o nejakej škole zo Žiliny, ktorá tu je v tomto areáli. A na čo budú chodiť tam ľudia, ktorí nemajú v poľnohospodárskej perspektívu? Ako sa dostanú pôde, keď všeobecne vieme o tom, že pôda je nedostupná? No prečo je nedostupná? Napriek tomu, že ju spravuje štát, Slovenský pozemkový fond. Slovenský pozemkový fond je riadený centrálne z Bratislavy. Čo oni môžu vedieť o pôde, ktorá je kde na Orave, na Liptove, na Zemplíne? Proste oni to mechanicky rozhodujú, majú nejaké tabulky, nejaké zákony, nejaké postupy a najlepšie sa je dohodnúť globálne. Tak prečo by sa oni mali dohovárať s každým z vás, keď sa môžu dohodnúť s nejakou pani Rožkovou a tú pôdu jej dajú? Je to jednoduchšie a oni majú pokoj. A tak by mali s vami problémy. Takže, preto hovorím, Slovenský pozemkový fond by mal riadiť hlavne kataster, kde sa tá pôda nachádza. A potom by ste sa priamo mohli pozrieť starostovi do očí, ja ho potrebujem, ktoré bude upravené samozrejme nejakými zákonmi, že keď sa niekto prihlási ku pôde, automaticky dostane v katastri svoj podiel.
To by bolo riešenie. Toto sme navrhovali aj s Mičovským, aby sa to presadilo. Lenže samozrejme tam sú ľudia, ktorí toto jednoducho nechcú. Nepustia si to. Súvisí to aj s prerozdelením peňazí. Teraz sme dostali 7 miliard, teraz sú aj 14 miliard na plánu rozvoja a tie peniaze nedelí samospráva, ale delia ich z jednotlivých ministerstiev. Tá decentralizácia samosprávy, tá je dôležitá, aby pomáhala poľnohospodárom. To je dôležité, aby sa peniaze dostali medzi ľudí, do dedín. A nie, aby ich niektoré skupiny, poviem to blbo, ale robili hlupákov z dedín a jedine múdri ľudia sú niekde na ministerstvách, na poľnohospodárskej platobnej agentúry a nikto nemá to know-how, teda ako na to, len oni sú tí najmúdrejší. Tam je tá chyba, to prerozdelenie peniazy podľa zdravého sedliackého rozumu. V Rakúsku je to tak, v Nemecku je to tak, všade v Európe je to tak. Len my na Slovensku si necháme tie peniaze ukradnúť doslova oligarchami. A ešte jednu vec, aby som to, čo rozprávam, že je to pravda. My sme dali urobiť, teda nie ja, ale minister Mičovský dal urobiť forenzný audit na poľnohospodárskej platobnej agentúry. Forenzný audit sa týkal obdobia 2015 až 2019. Čiže to sú štvoročné obdobie do roku 2020, ktoré oni zmapovali. Robila to auditorská spoločnosť nadnárodná PwC, PricewaterhouseCoopers, ktorý týmto odhalil, že bolo zo systému ukradnutých 57%. Vážený, 57% je veľmi... Neoprávnené čerpanie. Neoprávnené čerpanie. Bolo ukradnuté doslova zo systému. A toto je ten dobytkár, o ktorom počujete. Ako je možné, že taký objem peňazí sa dostane vonku? Z niečoho. Jedine tak, že niekto to centralizuje, urobí, lebo každý sa vyhovára Európska únia. Vôbec nie. Európska únia má nejaký štandard na prerozdeľovanie peňazí. Ten musíme dodržať. Ale my si to komplikujeme spôsobom, že keď dáme výzvu, tak máme kamaráta, nechcem ani menovať, ale proste to sú tí oligarchovia, ktorí si vymyslia. Tak my potrebujeme na pestovanie zemiakov také a také zdroje, tak vymyslíme, aby tá výzva, ktorá vyjde, bola šitá práve na mňa. A samozrejme, kto úspeje? No úspejem ja. A ja dostanem tie peniaze a potom samozrejme mám obrovské možnosti, ako tie zemiaky pestovať. A to sa stalo u zemiakov, tak zemiekárska oblasť, ktorá je na Spiši, na Liptove, na Horehroni, kde sú typicky zemiakové oblasti, kde sa urodí zemiak a ten môžete skladovať až do ďalšieho obdobia, do ďalšej úrody. Čiže nepestujú ho na Liptove, na Spiši, na Horehroni, ale ho pestujú niekde v okolí Nitry, kde sú na... Senca, hej, kde sú podmienky na úplne iné obilniny, ako sú zemiaky, ale tu sa pestujú na okamžitý predaj. Samozrejme, ten podnik je ziskový, ide všetko tak, ako má ísť, ale prečo majú sa prestať pestovať zemiaky na Spiši, na Liptove, na Horehroni, sa oberá obrovské množstvo ľudí o prácu. A keď si spomenieme, že o prácu, tak v Rakúsku je na hektár koľko? 8,8 človeka na hektár zamestnanosť. U nás je nejak 5-násobne vyššia v podstate skoro. No 5 skoro nie, ale... Asi štvrtinová. Však to som hovoril aj, áno, že pôdy máme rovnako, v Rakúsku robí 5-násobne viacej ľudí v poľnohospodárstve ako na Slovensku. Ako je možné? Ekonomika, alebo teda výkonnosť poľnohospodárstva je 3,5-násobne vyššia. To sme takí výkonní? Tak sme o toľko lepší ako Rakúšania? Alebo máme lepšiu techniku ako Rakúšania? No nemáme. Ale my pestujeme, nedávame peniaze do výroby potravín, ale dávame ich na výrobu technických plodín. To znamená pšenica. Každý si myslí, že pšenica súvisí len s chlebom. No nesúvisí ani kukurica, ani slnečnica a o repke olejnej aj nehovorím, že vlastne dotujeme výrobu pohonných hmôt. Čiže preto my máme málo peniaze v systéme, lebo ich nedávame na výrobu potravín. Tie peniaze, ktoré majú ísť do výroby potravín, my ich dávame petroliárskym spoločnosťam. Tak to je naozaj vrchol, lebo tam sú naopak marže na daň z palív a mazív. To je ten problém. A o tomto nikto nechce hovoriť. A ešte jeden problém, teraz som bol na debate s ministrami bývalými, nie ja, ale bol som počúvať teda, že čo hovoria, tak napríklad Vlčan povedal, že pôdohospodárska platobná agentúra funguje ako švajčiarske hodinky. Naozaj si to poľnohospodári myslia, že PPAčka funguje ako švajčiarske hodinky?
No ja si to nemyslím. Vládne tam absolútna korupcia. Toto je ten problém a prispôsobujú si zákony ako chcú. A zákony sú prispôsobované začias, vlastne to najhoršie obdobie bolo 2010 a 2020, kde si napríklad zákon 280 paragraf 13 hovorí, že pôdohospodárska platobná agentúra môže zablokovať platby poľnohospodárovi, keď dlží žiadateľ pôdohospodárskej platobnej agentúre. Rozumiete? A tu je ten rozdiel. Môže, musí alebo môže. Čiže ja ako úradník sa rozhodnem, či zablokujem vám peniaze, alebo vám pustím peniaze. A ako vám pustím peniaze, no skúsme sa dvaja dohodnúť. Dostanem niečo do vrecka? 20%, 30%, 40% a potom pustím peniaze. A toto sú tie nadstavbové zákony, ktoré uprednostňujú korupciu a z čoho vznikol aj dobytkár. A takých zákonov je pomerne veľa. No, ja by som to uzavral trošku, lebo toto je vlastne všetko, ktoré si aj teraz ty hovoril, to sa týka tej témy spravodlivosť v rozdeľovaní zdrojov, ale vrátil by som sa k tomu, čo máme tuto napísané, že teda či budú mať pôdu aj deti našich detí a to tiež určite súvisí so štruktúrou výroby a s veľkosťou poľnohospodárskych podnikov, pretože môj detko kedysi hovorieval, že sedlák by mal mať len také gazdovstvo, ktoré je schopný prekráčať. Ano. A určite, keď ho prekráča, tak aj fyzicky vidí, čo sa na tej roli deje. Aj vie posúdiť, či tam má ten postrek dať, alebo to hnojivo, keď už teda hovoríme o konvenčnom poľnohospodárstve a nerobí sa paušálne, pretože tá naša veľkovýroba má obrovský negatívny dopad na zhoršovanie podmienok, na zhoršovanie kvality pôdy, na zhoršovanie prírodných zdrojov všeobecne, len preto, že sa robí paušálne, že sa šetria na ľudských zdrojoch, lebo je rozdiel, keď je jeden agronóm na 5000 hektárov a má nejakého pomocníka tam, a keď si to ten gazda robí na nejakých 100 alebo 200 hektárov a vládze to prekráčať a pozrie sa, že je tam ten insekticíd, ten postrek, to hnojivo, nemusím dávať, lebo je to tam v poriadku. Ale ten, čo riadi 5000 hektárov a riadi to automaticky, čiže z auta, z okna a posiela ľudí na tú rolu tých svojich podriadených, choď postriekať, choď rozhádzať, lebo mu to prikazuje nejaká, povedzme, že technologická karta, lebo mu to poradca tak poradil, alebo je to niekde v knihách napísané, čiže toto má aj obrovský negatívny dopad. Na Slovensku pomaly zostane už len jeden výrobca zemiakov, áno, už robí polovičku produkcie celého Slovenska. Ešte keď mu štát trochu pomôže, tak bude už vyrábať 100% alebo 90%, ale v tom Rakúsku je 6, 7, 8 tisíc producentov zemiakov. To znamená takéto náročné výroby, ako je pestovanie zeleniny, ovocia, čo sú asi bohužiaľ, nebudem teraz riešiť, prečo konvenčne a prečo ináč nie, napríklad regeneratívne, ale aj to konvenčné poľnohospodárstvo má určité potreby tých vstupov, ktoré sa tam musia dávať, ale vždycky je to v podstatne menšej výmere. Tá výmera napríklad pestovateľov ovocia v tom Rakúsku, priemerná jedna farma, produkcia, jedno gazdovstvo robí zhruba 0,9 až 2,2 hektára takejto náročnej výroby. Proste nespraví sa 1000 hektárov nejakých sadov v rámci 2 katastrov. Viete si predstaviť, ako dopadajú tie prírodné zdroje v tom jednom katastre, alebo v tých 2, aké tam obrovská záťaž. Bol u nás človek, ktorý proste len doniesol podpísanú nájomnú zmluvu. A sme sa tak ako zakecali, že čo robí a kde robí a tak. On hovorí, no robím tuto vedľa v tej ovocinárskej firme, nebudem to menovať. A hovorím, to sa máte super, to ste zdravý človek, stále jete ako jablčka a ovocia a tak. Ste sa zbláznili, tak my tam striekame 50 krát do roka alebo 40 krát do roka. U nás tie jablká nikto ani nekradne, keďže vieme, akým spôsobom sa vyrábajú. Takže toto máte asi tie dopady, ak takto súvisí veľkovýroba, tá neprimeraná obrovská veľkovýroba s tou devastáciou životného prostredia. Samozrejme s veľkochovmi ošípaných, s veľkochovmi dobytka. V celých katastroch a regiónoch sme vlastne spravili týmto spôsobom ľuďom peklo zo života, doslova. A znehodnotili ich nehnuteľnosti a ich život. Repka olejná sa... na to, aby vyrastla repka olejná, sa musí postrekovať 9 až 15 krát. A teraz zoberte na repku olejnú, keď dostanete repkový olej, repkový med, tak ako môže ten med vyzerať?
samozrejme, ak by boli dodržaní všetky podmienky, že by ich strikali večer, kedy včely nelietajú, že do rana sa to nejakým spôsobom streba, ale to by možno, že biológovia vedeli povedať, v akom stave. Čiže takým nejakým spôsobom sa trávime a otravujeme naše stravy. Nejak sa tá debata uberá príliš deprimujúcim smerom. Jednak tá politika... No áno, skúsme východiska, no. Áno, jednoznačne, poďme sa vrátiť k tomu vzdelaniu, pretože ja, ako som trošku nad tým rozmýšľal, tak to, čo povedal pred chvíľou pán Dohal, ono to zrejme má dve roviny. Tá dlhodobá, to začína teda asi malými deťmi na základných školách, ale potom je tu tá druhá. Predčerom som tu sedel s chalanom, ktorý po prvom ročníku na poľnohospodárskej fakulte tu na Nitre odchádza, myslím, že na Mendelejovú univerzitu do Brna. Chce robiť nejak zahraničím, mi vravel, ale trošku iným spôsobom. Pýtal som sa ho, čo to znamená iným spôsobom. No, povedal mi na rovinu, vieš čo, tu je to všetko akože veľkoprodukcia. Nenaučiate nič iné, len proste ten štandard, ktorý sa tu používa už desiatky rokov a za tie desiatky rokov vlastne vidíme, kam doviedol stav krajiny, hej. A ja keď som si sám vlastne sa snažil nájsť nejaké študijné programy, ktoré by boli zaujímavé, treba z toho hľadiska, že prinášajú niečo nejakú alternatívu tomu konvenčnému poľnohospodárstvu, nič. Jednoducho na Slovensku, na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite som nenašiel nič. Takže som sa vybral svojím smerom a potom človek skončí vlastne pri štúdiu niekde v zahraničí. Ja by som to... Včera sme debatovali na podobnú tému a tiež jeden z tam prítomných pri diskusii hovorí, že asi teda prestúpim na tú Mendelku, lebo Mendelka už otvorila voliteľný predmet regeneratívne poľnohospodárstvo. A na toto ja odpovedám jednoducho. Zmeňme pravidlá hry. Moja srdcová záležitosť, áno, Slovenská poľnohospodárska univerzita bola kedy Vysoká škola poľnohospodárska, veď tu sme prežili mladosť, tu sme vyštudovali a ja stále tvrdím, a to je veľmi dvojzmyselné a urážajú sa na to pedagógovia a vedúci pracovníci školy, že my tú školu už nepotrebujeme, ale tá škola potrebuje nás. Ano? Keď tam nepôjdu decká s názorom iným a nebudú to rozprávať tým pedagógom, poznám kamarátovho syna, ktorý pred 3 rokmi tam začal študovať a už v prvom ročníku na, nepoviem predmet, prišiel s plačom domov, tati, ja už tam v živote nepôjdem. Ano? Ja som im začal rozprávať o prínosoch regeneratívneho poľnohospodárstva a minimalizácie a pôdochranných technológií a pani profesorka má ako, že toto si nechaj niekde inde, ale tuto u nás takéto bludy rozprávať nebudeš. Ano? O 2 semestre neskôr znova podobný prípad s iným profesorom na nejakých poľnohospodárskych systémoch podobne, celkom družná debata a on teda sa zaplietol, že my robíme, ten chlapec od 18 rokov riadi 300-koňový traktor, má takú sejačku, jak vidíte hentam v rohu, robí služby poľnohospodárom, lebo jeho otec v tom podniká, tak mu splnil sen, urobí ten chalan 1000-1500 hektárov služieb, čiže niečo o tom vie, pozná tie podniky, ale pedagóg presvedčený, že bez pluhu sa nedá vyrobiť chlieb náš každodenný, ho proste uzemnil, tak tam búchal, končím, alebo prestupujem na Mendelku. Ja hovorím opačne, nevzdávajte to, nezdávajte ten boj, viete, kde sa môžete obrátiť, kľudne nám to požalujte, my to môžeme publikovať bez toho, aby sme uvádzali zdroje, kto nám to povedal, my musíme tú školu zmeniť, lebo ináč sa nikam nepohneme. A to, keby ste poznali ako názory tých pedagógov, ktorí nechcú byť menovaní, hovorí, kam to na tej našej škole ide. Proste nám sa stále hlási menej študentov a na poľnohospodárske odbory katastrofa. Že niektoré sa možno ani neotvoria, pretože už sa nám študenti nehlásia. No ja hovorím, no a prečo by sa tam mali hlásať, keď sa im vyhráža pedagóg, profesor, že ale pokiaľ si budeš mysleť, že aj bez pluhu sa dá vyrobiť chlieb náš každodenný, tak si zober túto index a chod na štúdium a vypadni. Ale nevzdávajme to. Tá škola, kto tu bude vychovávať potom tých budúcich odborníkov? Čiže to školstvo je strašne nadlho, išlo to niekam veľmi dlho zlým smerom a nedá sa to zmeniť zo dňa na deň.
ale jednoducho treba hľadať spojencov na tej škole, aj teda hľadať študentov, ktorí majú tú odvahu a nech oni teda šíria tú osvetu, nech šíria to evanielium tej dažďovky Dáši o tom, aby teda, že aj iným spôsobom sa to dá robiť. Áno, takže vzdelanie je úplne na prvom mieste v každom odbore. V každom odbore, v ktorej táto spoločnosť žije a tento štát. A nevzdávajme to. Posledné kolečko, lebo už sa blížime ku koncu. Ako keď chýba spoločenská objednávka, by som povedal, na tú zmenu myslenia, myslím, ako na tej fakulte. Ako keby nebol záujem o to, alebo tak mi to príde. No, ak je čo nám poradí Únia? Alebo Európsky parlament? Vyriešiť si to musíme sami, to je samozrejme. No ne, tak my to vidíme v té komunikaci, když se bavíme s lidma, tady například, tak říkáte, není poptávka tady na tyhle témata, na témata toho vědět, co se děje v Evropě, co Evropa rozhoduje, aby jsme se na to mohli podílet. Taky není poptávka, ve škole se to děti taky nedoví a potom v 18 letech můžou jít k volbám a k těm volbám nejdou, protože neví, proč by měli a co by to vlastně mělo za smysl, že Slovensko, tady bylo několik různých prvenství, možná některých neblahých zmíněno, tak jedno třeba například z té oblasti evropské je, že tady pravidelně k evropským volbám přichází úplně nejméně lidí z celé Evropy. Ty procenta před 10 lety bylo snad 19% jenom, to je prostě s obrovským náskokem nejhorší výsledek. A když se díváme na třeba výzkumy dnes, tak to nevypadá moc líp a myslíme si, že to je do značné míry proto, protože ty lidi prostě neví, co všechno můžou ovlivnit tím, že se na tom budou podílet. Takže to vzdělání i v téhle oblasti určitě je důležitý, no a tak já a v tom si myslím, že abych teda skončil pozitivně i já v tom, co řeknu, myslím si, že co nám ta Evropa jakoby dává, je možnost se rozhlížet okolo sebe, zvlášť mladým lidem, ať jsou to ty možný studijní programy typu Erasmu, který nejsou o tom, že teda odjede a zůstane, ale jde o to, že někam na chvíli odjede, někde se porozhlídne, něco nového vidí v té oblasti, kterou studuje, vrátí se domů a může s tím rozšířeným obzorem třeba pracovat. A neplatí to rozhodně jen pro studenty. Já myslím, že tak všichni máme možnost se podívat všude možně a že spoustu věcí, ať v zemědělství nebo jinde, už někde vyzkoušeli a možná z toho mají pozitivní výsledky, anebo mají negativní zkušenosti. A že my máme vždycky tu možnost se naučit. A to, že třeba je něco, co bychom si mohli vzít jako takový předsevzetí. Prostě dívat se víc okolo sebe a brát si ponaučení z toho, co kde funguje dobře, a naopak se třeba vyvarovat toho, co už vidíme, že někde jinde nefunguje. Možná už to by nás posunulo o významný kus dopředu v mnoha oblastech. Osobná angažovanosť. Skúste. Osobná angažovanosť. Akože mám hovoriť o osobnej angažovanosti? Ja som len tak ako skonštatoval na záver. Dobre, ale každopádne to tak... Tie slová zazneli. Osobná angažovanosť. Ak je pre nás niečo dôležité, tak to urobíme. A ak máme dneska otázku, že či naše deti dorobia o 50 rokov chlieb náš, tak to je veľká otázka, alebo akokoľvek to je to strašná otázka. Hrozí nám, že nie. Tak by sme si mali povedať. Zatiaľ asi áno, no. Hrozí nám, že nie, že naše deti si nedorobia chlieb náš o 50 rokov. Pre mňa je to dôležité, neviem ako pre vás. A ja som osobne angažovaný. Budem osobne angažovaný a rád prinesiem výsledky. Ja som už hovoril, čomu sa venujem a čo bude moja snaha. My vieme o tom, že to na PPA nefunguje. My vieme o tom, že na fakultách to nefunguje. My vieme o tom, že chcel by som, ale je to ťažké, není vytvorený systém. Neviem si požičať peniaze na to, aby som si kúpil stroj, ak som začínajúci hospodár. Nedostane sa pôdu. Čiže my toto všetko vieme. Chvíľu ticha. A kto to urobí? Oni to neurobia. Oni to nevedia. Oni nám peniaze nedajú. K pôde sa nedohodneme. Kto to urobí? Chvíľa ticha. Kto to urobí? A teraz dokedy budeme ticho, kým sa niekto postaví a povie, ja to urobím? Môžem? Tak ja to urobím. Volám sa Stanislav Šulko a ak to doteraz nikto neurobil, tak mi prosím dovolte, aby som to pre vás všetkých urobil ja. Rád budem s vami spolupracovať, nájdite ma, som na Instagrame, na Facebooku, tu sa zoznamujeme, tak ja to urobím, dobre?
Ak sa chcete ku mne pridať, budem rád, lebo nerád kráčam sám. Toľko k tej osobnej angažovanosti. Teraz ma napadol jeden citát, jedna veta, myslím, že to povedal Albert Einstein, alebo Marhavi to používa vo svojich prezentáciách. Kto má tú výsadu vedieť, musí konať. V Evanjeliu je to nejako ináč povedané, o tom hodnom a nehodnom sluhovi, a toho nehodného sluhu vyžente tam do tmy, lebo tam bude plač a škrípanie zubami, lebo teda zakopal ten svoj talent, ktorý dostal a nič s ním neurobil a nezhodnotil ho. A Jaro, ty chceš ešte niečo na záver? Ako kolega to povedal veľmi pekne, diskutujúci, lebo naozaj takú odvahu aj treba preukázať. Sugestívne, až mám husiu kožu. Pekne. Veľmi pekne to povedal, gratulujem, takto sa to má robiť. Samozrejme, a takým treba aj prijať a podporovať ich. A na to, aby sme to mohli zmeniť, žiaľ je to tak, ale kolega hovorí, že po ľavej ruke, že znova sme pri politike. No žiaľ, tá politika ovplyvňuje celé dianie okolo poľnohospodárstva. A nie len okolo poľnohospodárstva, aj zdravotníctva, školstva. Ale pokiaľ my si pustíme do vedenia rezortov ľudí, ja keď sa takto postavím ako kolega, vidíte sami, že trčím. Okrem, samozrejme, Roberta, on trčí viac. Nemusí sa zohýňať. Automaticky som terčom práve pre tých, ktorí majú absolútne iné zmýšľanie s pôdohospodárstvom, či s akýmikoľvek inými rezortami. A na to treba byť pripravený, lebo tých odvážnych sa nájde veľa. Ale zotrvať v tom boji, tak to už chce veľkú guráž. Naozaj, a v mojom prípade to bolo aj na 20 rokov väzenia. Len za to, čo som spomínal, zákon 280, paragraf 13, za to, že som dal roľníckym družstvám, poľnohospodárskym podnikom, uvoľnil som peniaze, aby PPAčka neblokovala, tak Fico priamo mňa napadol, že som rozkrádol eurofondy. Naopak, ja som ukradol biznis s eurofondami pre Fica. To bol ten problém. Čiže keď to prokurátor videl, ako to v skutočnosti je, tak povedal, prepáčte, 9 mesiacov bolo na vás pripravené obvinenie, ale naozaj tu sa nestala žiadna škoda. A toto je ten problém. Čeliť takým ľuďom vplyvným, ako je Fico, ktorý je riadený niekým ešte nad ním. Už keď robíme tie gestá, podajte mi ruku. Túto. Budem vám pomáhať, nie ste v tom sám, už dvom sa nám pôjde lepšie. Už sme dvaja. Tohoto som sa obával, aby sme z toho nerobili kampaň, ale určite je to teraz aktuálna téma a teda dovolím si ešte na záver povedať jednu vec. Tá kampaň beží už možno, že pol roka. Vyskytol som sa kdesi, keď to bolo blízko domu, na jednej takej predvolebnej ešte kampani a tam ten vedúci alebo šéf tej politickej strany hovoril, že a my teda chceme také Slovensko, aby sa ľudia, okrem iného, nemuseli starať o politiku. No, išiel som do kolien, hovorím to, čo tu pre toho rozprávaš. Áno. Veď preto, že sa ľudia nestarajú o politiku, tak to Slovensko vyzerá tak, ako vyzerá. No a poviem to na jednoduchom príklade. U nás, tuším, najpočetnejšia, myslím, členskou základňou politická strana, neviem, či má 6-7 tisíc členov a sú také, čo majú aj 4, aj ako, neviem, či 100 niektoré. A porovnal som si to s Rakúskom, kde viem len o ľudovcoch, o teda tej pravicovej strane, ktorá je momentálne pri moci. Tam má 750 tisíc členov. A to sú nie ľudia, ktorí majú všetci, predpokladám, rovnaký názor na všetky veci. Ale proste je tam tá angažovanosť. A ako ináč sa majú ľudia angažovať, keď teda majú tú výsadu vedieť, no tak sa angažujú v normálne demokratickom systéme cez politické strany. Ja predpokladám, že tí socialisti, ktorí sú tým ich najväčším súperom na tej rakúskej politickej scéne, majú rovnako niekoľko 100 000 členov. A tí ľudovci v rámci tých 3/4 milióna členov, len mladí ľudovci majú 120 000 členov. 120 000 mladých ľudí do 30 rokov sa angažuje v politike, aktívne v pravicovej, treba z toto. No a takže u nás, keď sa nechceme angažovať v politike, pre Boha, len nie politika, no tak potom nejakým spôsobom nemáme šancu využiť to, že keď mám tú výsadu vedieť, tak musím konať. To by som
ak ma niekto nechce doplniť ešte, tak by som takýmto spôsobom aj skončil. A ďakujem vám teda za účasť a ďakujem aj našim hosťom. Už ich teraz poznám, tak by som ich predstavil. Kristián Skal, ďakujem. Jan Pátek, Jaro Jánoš, s tým sme sa už predtým poznali, ale keď chcel byť dobrovoľník, tak som mu vďačný za to. A pán Stanislav Šulko, ďakujem.